No ľudia, takže dneska budeme hádzať elementov, dáme si taký, minule sme mali, že 512, no to dáme 750, no. Samozrejme nezabudnem to zase vykiemerovať. Six-7 tam je, no bol. Škoda, že tu není autokliker, možno nainštalujem takedy autokliker. Skúsim autokliker aj, či by nešlo. Že by sme dali proste, že na hodinku závkoval. By som akože točil a by som mohol robiť, čo chcem zatiaľ. Ono by tam hádzal, ako by som aj pri tom hovoril. Neviem, možno nainštalujem autokliker. A som sa to nepodarí tak, jak minule, že sa som povolne tam išiel 500 a dal som 512 omylom. Moment, koľko máme dokopy? Dokopy máme 547. Možno, že sa len tu ten rozdiel upraví, možno, neviem. Neviem, ako to bude vychádzať pri 750 a ja dneska točím aj 1000 ešte. Mám už pretočené rovno do školy, lebo škola bude. Od zajtra je. Dobre, natáčané videa je dneska 7.1. No, rozdiel máme aj. Som drží, on to je od prvého dielu, pozeráte na to verní. Ok, už tu máme 300 v smajlíkovi. $20 rozdiel. Sa nám drží ten rozdiel aj. Ako od prvej časti. Ja bol som ďalej, už sa posnažím mať autokliker. Ako, asi v tom, čo tam hodím, neviem koľko, 1000 dačo. Lebo v dieli, čo ešte dneska točím, bude 1000 hodov. A diel vyjde v útorok. Čo hovorím v útorok, nie, ale v piatok. V piatok to 9.1. No koľko mi teraz dokopy? Dokopy máme 617. Čiže 19. Čo sa je to moment? Dobre, teraz máme 626, no. A ešte by som si tu... no, tu môžeme si upraviť. Môžeme to tu upraviť. Môžeme si dať takúto zapetu. No, to je pekné, to je krajšie od tej štedosky. No to sa mi páči viac. Trochu ako kašlanta, sorry, keď tak. No akože to je rozdiel, neviem ako dlho sa bude držať, uvidíme.
Ale no, v škole nás učili, že proste ten rozdiel bude to približne rovnako, no ale nejak mi to nejde. Mne to nesedí. Ak je tu niekto proste, čo sa do toho vyzná, no tak nech mi napíše do komentároch. Že ako viem, je to náhoda čistá. Šanca by mala byť 50 na 50. A v tomto dieli to aj vypočítam, že aká je šanca. Som mal tu teraz na smajlíka a na jednotku. Koľko máme teraz vlastne dokopy? No, 680 máme dokopy. Takže posledných 70 dohodov tohoto videa. Toto bude také krátšie video. Áno, viem. Séria bude pokračovať, dlhšie bude trvať určite. Možno máme nízku baterku, tak ho hodím do powerbanky. Tak. Koľko to je dokopy? Dobre, sme na 701. V tejto aplikácii mám svoj moment, to som si hovoril, tu sú viaceré veci, čo môžeme robiť. Oslo šťastie, no to nie, ale to neviem, čo ja kocky viem. Uvidíme, kde bude prvá 500, aj keď bude takýto rozdiel, tak to v ďalšom videu zistíme. On to bude v piatok. Koľko? Koľko mi dokopy vlastne? Čo tu za reklamu? Tak. Toto je hod číslo 725. Ja to počítam na kalkulačke. Ja som expert z matiky. Na koľko to je teraz? To je posledné 9 hody. 8, 7, 6, ešte to prísadu skontrolujem, no už som počítala. 5, 4, 3, 2, 1 a je to tu. 750 hodov. Tak, ideme vypočítať priemer. No takže, smajlik nám padol 51,87% a jednotka 48,13%. Tak nashledanou